čaute, ja vám ukážem, ako sa nahráva s YouTube catcherom. Potom tu si môžete nastaviť, kde sa vám budú tie URL adresy ukladať, to, že či chcete mať na YouTube HD alebo nie. Tu je nejaká blbosť, alebo čo to je. Screen record, si keď chcete nahrávať obrazovku, si vyberete kliknite potom tak si vyberete, to vám ukáže. Nastavíte si mikrofón, nastavíte, to neviem čo je, tu nastavíte takto, že sa vám to bude ukladať, že zastav po 60 sekundách, alebo môžete si aj nastaviť vlastný, ale to iba keď si zaškrtnete, alebo start neskôr, že spustíte a to si môžete nastaviť, že o koľko sekúnd. To neviem čo je, neviem. To je videokonvektor, s tým ešte neviem robiť. Čo len nejaké vlasti alebo také. Tak čaute.